Bola písané, že show? Tak, dámy a páni, začína sa ďalšie vystúpenie v rámci leteckých dní Heliforce Mil MI2 a Imre Lajos, alebo Lajos Imre, maďarský pilot, takto zdraví Festival letectva Piešťany 2025. Prezývaný Lujo na vrtuľníku sovietskej proveniencie ide o konzultantskú kanceláriu, a tých strojov pod značkou MI. Po celom svete krúžili, ešte stále krúžia naozaj tisíce. Či ide o tieto prvé stroje, jedny z prvých strojov, ktoré sa objavili na oblohe MI, až po tie najmodernejšie. Asi také najcharakteristickejšie a najznámejšie vrtuľníky tejto značky sú jednak bojové stroje MI-24 s jedným takým, že sa pred 2 rokmi rúčili na Siape. Tvorili vrtovú kosť, tak by som povedal, výzbroje aj prešovskej vrtuľníkovej letky. Chcem sa určite hovoriť, má veľmi špeciálnu show. Teraz dvihne a pedály. Áno, to je akrobatické lety, takto sa predvádza na mnohých airshow v tomto našom priestore. A v tom najlepšom slova zmysle šialený. Je to jednoducho oddaný pilot, ktorý má rád hranu, má rád lietať na hrane, lietať s vrtuľníkom spôsobom, ktorý nie je úplne konvenčný. Ale samozrejme to ponúka aj výhľadkové, aj takéto extrémne akrobatické lety, takže dá sa to s ním aj zažiť. A sídlí teda pri Balatovskom jazere v Maďarsku. A práve, keď sa ho opýtate, že na čom lietaš, keď sa sprobí pilota, jeho automatická odpoveď je, že na kuracom stehne. Naozaj to tak vyzerá. Áno, kolektív je vlastne na ľavej ruke. A keďže vlastne pilot vrtuľníka sedí na pravej strane ako kapitán, čiže v ľavej ruke drží kolektív, a nohami ovláda vlastne tú zadnú vyrovnávaciu vrtuľku. Pri pohybe jedného z týchto ovládacích prvkov automaticky musíte kompenzovať aj ďalej. Čo si kúpil? Stojí 7. Pražili dosť. Lebo to máš vzadu, keď je dopyt, tak je cena. Lujo nádherné, aj s odpalením pyrotechniky, aj v slovenskej trikolóre, wow. Samozrejme nie je náhodou, že aj na svojom trupe nesie logo, Lujo teda, nesie logo na trupe MI2 spoločnosti Tetonix. Peherovci, včera fantastická práca.